Ahoj, ahoj maminky! Dovoľte mi, aby som sa vám predstavila. Moje meno je Diana, mám 4 deti, 10. rok som v manželstve a už 8 rokov na materskej. A cez toto obdobie som prešla cez mnohé veci a mnohé veci som sa naučila. A niektoré z nich by som chcela spolu s vami zdieľať a chcela by som vám o nich povedať. Možno sa nachádzate v podobnej situácii a možno vám to pomôže. A postupne budem dávať tieto videjká na veľko a keď sa vám bude páčiť, poď ich sledujte. Ako takú prvú vec, ktorú by som chcela s vami zdieľať, je otázka vďačnosti. A určite dobre viete, a viem to už aj ja, že vďačnosť je veľmi úzko spätá s šťastím. Kto vie byť vďačný, je v živote naozaj šťastný. Že naozaj nepotrebujeme už žiadnu vec navyše, žiadnu situáciu navyše, ani žiadnu okolnosť navyše, aby sme mohli byť šťastnejší, ako sme teraz. Jediné, čo k tomu treba, je vďačnosť. A poviem vám to na takom jednom príklade. Minule sme mali taký čas s mojou dcerkou, ktorá má 6 rokov a mala veľmi smutný deň od rána, sa jej nič nepáčilo, zo všetkého bola nešťastná, bolo jej do plaču, mala pred sebou novú výtvarku, na ktorú mala ísť prvýkrát a mala pocit úplne takej úzkosti. A akokoľvek som mu pozbudzovala, akokoľvek som mu uisťovala, že to bude dobre, že je krásna, že je šikovná, že to zvládne, tak to nepomáhalo, proste bola taká celá rozladená. A keď som vedela, že už to proste takto ďalej nemôže ísť, že každá vec jej išli slzy do očí, tak som si ju posadila na kolená a som jej povedala tak: Eliš, teraz mi povedz 10 vecí, za ktoré si vďačná vo svojom živote. A najprv sa jej do toho nechcelo, ale keď si tak ku mne sadla a tak sme sa do seba zababušili, tak začala rozmýšľať a tak začala hovoriť 10 vecí, za ktoré je vďačná. Že ďakujem za to, že mám svoju izbičku a ďakujem za to, že mám sukničku baletnú a ďakujem. A postupne, ako takto začala menovať, tak sa jej začala postupne na tvári zjavovať úsmev a úplne som videla, ako sa v nej lámu tie veci, ktoré mala pocit, že sú okolo nej samé ťažké. A čím hovorila ďalej, tak všetko to okolo nás bolo také celé rúžovšie a krajšie a jednoduchšie. A keď sa dostala asi ku 5. 6. veci, za ktorú je vďačná, tak som úplne videla, že naozaj že je šťastná a že si to úplne uvedomuje, že aké vlastne super veci zažíva a ako naozaj je taká šťastnejšia. A tak keď sme sa dostali ku 10, tak už odo mňa iba odskočila z kolien a už si bežala po svojom a bola úplne v pohode. Že naozaj táto vďačnosť spôsobila u nej veľké také šťastie a spokojnosť. A takisto to ja zažívam na sebe. Niekedy, keď môj manžel prichádza neskoro domov a vo mne to už úplne vrie, ja som veľmi vyčerpaná a nervózna, tak prichádza ku mňa že taká zúrivosť. A že keď už konečne príde, a keď príde, tak proste vo dverách mu urobím úplne aspoň minimálne ksicht na ňo, že to, čo si dovoluje. A minule to takto vo mne vrelo a už som bola fakt vytočená okolo 7:30 a tak som si povedala, že dobre, ukľudni sa, k tomu ničomu nevedie. Som si sadla, že musím si napísať 10 vecí, za ktoré som vďačná môjmu manželovi. A tak som začala tiež písať, že som vďačná za to, ako mi pomáha, ako večer robí riady, ako sa stará o deti. A keď som došla k takej 6, tak som bola úplne dojatá z toho, akého mám úžasného, skvelého manžela a že som vlastne šťastná a vďačná, že sa má odkiaľ vrátiť a že ho mám. Už som sa nevedela dočkať, kedy sa vráti z tej práce a kedy otvorí dvere a že som vlastne šťastná, že ho mám. Takže vás chcem pozbudzovať k tomu, že keď na vás prídu ťažké časy alebo také mrákoty, tak začnite si písať veci, za ktoré ste vďačné. A vám úplne sľubujem a garantujem, že na konci tohto zoznamu pri tej 10 budete naozaj minimálne pozbudená, dojatá vďačnosťou a šťastím, ako sa o vás Pán Boh stará a akých máte okolo seba ľudí, ktorí sú pre vás požehnaní. Tak vás pozbudzujem a teším sa, že vás mám. Čaute!